poradí si jednu zatiaľ ešte neverejnú premiéru dramatického krúžku Šolekovho gymnázia ocenilo naplnené hľadisko standing ovation, tak ako vo veľkých divadlách. Sen v noci svetojanskej je skutočne čarovný muzikál plný chytľavých skladieb, výborných hereckých, tanečných a najmä speváckých výkonov. Predstavenie si v piatok 31. októbra nenechal ujsť dokonca ani prezident republiky Ivan Gašparovič. Tým, že sme si preskákali vlastne už 7 hier a jeden veľký muzikál, kde sme spravili strašne veľa chýb, tak sme sa už mali z čoho učiť. Všetky tieto chyby sme odstránili a nahradili novými. Môžeme si povedať, že sme profesionálne divadlo s amatérským prevedením. Mal som úplne inú predstavu. Mal som predstavu, ako žiaci školy si niečo zarecitujú. Sem tam sa ponaháňajú po javisku, ale tu je už vidieť také začiatky profesionalizmu a ja som veľmi rád, že práve tu v Komárne mladí ľudia dokázali pritiahnuť aj obecenstvo a dokonca tak, že sa tu v Komárne na ich predstavenia tešia. Je to veľmi skvelá iniciatíva. Videl som aj predstavenie Rómeo a Júlia, ktoré mesto taktiež podporilo. A tak som aj dnes očakával výborné predstavenie. Musím priznať, že je ešte lepšie, ako som čakal. Super. Prípravy na premiéru začali od skorého rána. Zohraný tým sa nezastavil ani na chvíľu. Za celým projektom stál dramaturg, textár, režisér, herec i manažer v jednej osobe, ktorý okrem civilného zamestnania 3. rok predsedá aj miestnemu odboru Matice slovenskej. Jozef Černek, keďže o ňom je reč, dokonca v zákulisí počas predstavenia osobne dohliadal aj na výmenu batériek do profesionálnych muzikálových mikrofónov. Je to moje hobby, také trošku drahé, ale hobby. A robím to z radosti. Niekedy ma viacej teší vymieňať tie baterky, ako robiť manažera predstavenia, pretože presvedčíte ľudí, že toto sa oplatí, sponzorovať je oveľa náročnejšie, ako zrežirovať dve takéto hry. Úžasný som, Áno, určite, takíto ľudia sú vzácni. Ja som rád, že v Komárne takíto ľudia sú a že dokázali takéto dielo s mladými ľuďmi. Celkové náklady na muzikál sa vyšplhali na rovný 1 milión 11 000 korún. Poďakovanie patrí súkromným sponzorom mestskej aj krajskej samospráve. No, mňa to tiež šokuje vždy, keď poviem tú sumu, ale jednoducho sa to nazbiera. Keď si zoberete ten fakt, že máme teda 30 kostýmov, veľkú scénu, to všetko musím viac zaplatiť. Každé predstavenie, len líčenie stojí 3500 korún a to pomaly postupne sa nazbiera. To sú veci len technického charakteru, pretože všetci zúčastnení sa vzdali svojich honorárov, samozrejme v prospech muzikálu, tak ako je to u nás zvykom. Texty piesní Jozefa Černeka hudbou okorenil jeden z najlepších gitaristov Slovenska, Péter Emmer. Boli sme zvedaví, či je ťažké písať skladby pre muzikál. Ak je dobrý režisér a má jasnú predstavu, čo chce a tu vie dobre podať, priblížiť, tak to vôbec nie je ťažké. Takže ja som veľmi rád prijal jeho ponuku na spoluprácu. Odkedy na čele Matice v Komárne stojí pán Černek, spolupráca s mestom je na výbornej úrovni a verím, že aj naďalej budú v našom meste takto dobre vyvíjať svoju činnosť. Ak vás čarovný príbeh Svetojanskej noci zaujal, určite si nenechajte ujsť verejnú premiéru, ktorá bude v piatok 14. novembra v Dome Matice slovenskej 9 minút po 19. hodine alebo v nedeľu 16. októbra o 17. hodine a 17. minúte. Viac informácií na webovej stránke.